Rudyard Kipling, ak. Ak jasnú myseľ nestratíš, keď všetci navôkol blázniac obvinia ťa v zlosti, v neviere iných, ak sám dokážeš si veriť, no zvážiť aj iných pochybnosti, ak zvládzeš čakať, neznaviať sa pritom, lžou neodpovieš, ak ťa oklamali. Nenávisť druhých nesplatíš tým citom, no nebudeš sa tváriť dokonalý. Ak dokážeš sniť, nedať však snom vládu, myslieť, no dumy neurobiť cieľom, do oču pozrieť víťazstvu i pádu a rovnaký byť k tým dvom nepriateľom. Ak zvládzeš počuť nožmi pokrivené v nástrahu bláznom priame svoje slová, ak z ruin veci, čo žil si len pre ne, s odratou dlaňou tvoriť, začneš znova. Ak dokážeš dať výhry na hromádku a staviť všetko na jeden ťah kariet, prehrať a začať znova od začiatku a slova o tej strate neprevravieť, ak dokážeš dať povel srdcu svalom, nech slúžia ďalej, aj keď odumreli, kráčať, keď už nič v tebe nezostalo, len vôľa, ktorá vydržať im velí, ak udržíš si hrdosť, vraviac k davu, prostotu zasa, kráľmi obklopený, ak nezohne ti hnev či priazeň hlavu, ak napriek úcte nič k ťa neprecení, ak vtesnáš pritom do minúty prísnej 60 sekúnd behu z celej sily, tvojou sa stane zem i poklady z nej a bude z teba človek, syn môj milý.